Pamätáte, čo sme točili lesky a rúže? Dneska budeme sa rozprávať o lakoch. Prosím, laky na scénu. Je to ťažké. Tu máme laky a budeme vylosovávať hocakú farbu, lebo tuto vybrať nemôžem. Ideme na prvý. Prvý je takýto priesvitný. Taký najzákladnejší lak. Dá sa povedať. Potom je tu takýto lak. Má takú strašne tmavo ružovú farbu. Môj lak. Potom tu je Hello Kitty lak, ktorý je ružový, veľmi starý a je to ďalší môj lak. Potom tu máme takýto koňový, ktorý bol, k nemu bol aj zápisník, ale ten mám u babky. To je slaborúžový a je to ďalší môj lak. Potom je tu takýto, toto je výžva na nechty, ktorý mám aj práve na nechtoch, není to vidno, len sa mi tak lesknú. A je to spoločný lak, ale hlavne môj. Potom je tu takýto fialový lak, ktorý je môj aj maminkin, ale hlavne môj. A je to krásna fialová. Potom tu je takýto čierny lak, ale aby ste mali pravú trblietavú čiernu, musíte si to naniesť 3-krát. Čiže blbé nechty si budete robiť 25 minút. No aspoň ja som tak dlho to robila. A to je môj aj spoločný. Potom je tu taký červený, ktorý používa mama, ale inak je môj. A je to krásna krvavo červená. Mama má trošku tmavšie také vlasy. A je to spoločný, dá sa povedať. Potom je tento, Potom je tento, ktorý je slaborúžový, taký, dá sa povedať, telový. Je to trošku trblietavý, taký perleťový, taká perleťová rúžová. A je to aj môj, aj maminkin. Potom je tu hnedý lak, taký tmavohnedý. A to je tiež spoločný. Tu vedľa seba mám, ktoré používame s maminkou spoločne, tak si ich poďme poukazovať. Je tento lačík, ďalší spoločný, má krásnu ružovú farbu a to je spoločný, nemusím ani hovoriť, že sú spoločné.